Všetko sa to začalo jedným nápadom. Bláznivým nápadom vytvoriť hru. To som však nevedel, čo to všetko obnáša. Koncept, príbeh, postavy, funkcionalita, dizajn, kódovanie, modelovanie. Jednoducho od nápadu až ku chaosu. Ahoj, som Filip, som manžel, som otec 3 detí výnimočnej generácie Alfa, ktorá sa ako jediná narodila priamo do technologického sveta. Po zmierení sa s tým, že naše detstvo už len ťažko zažijú, prišiel nápad. Spojiť moju túžbu vytvoriť hru spolu s ich hravosťou, tvorivosťou a kreativitou. Ukázať, že technológia môže rodiny spájať, nie rozdeľovať. Rozhodol som sa vytvoriť 3D platformovku menom Indiebones, zakázaný portál, dobrodružnú magickú hru plnú voľnosti, objavovania, humoru, prekážok, tajných chodieb a miestností, bez stresu z toho, že vám vyprší čas. Jednoducho, voľnosť, objavovanie a príbeh. A podarí sa mi to? Vydal som sa na dobrodružnú cestu a ak chceš, môžeš kráčať so mňou. Od ničoho k niečomu. Od nepekného ku krajšiemu. Od radosti z toho, že niečo konečne funguje, po tiché zúfalstvo, keď prestane. Budem s tebou zdieľať tento proces. Nielen hotové veci, ale aj pokusy, omyly a momenty, keď si poviem konečne. Ak máš rád tvorbu, hry, fantáziu, alebo len rád sleduješ, ako sa veci tvoria, potom vitaj. Connectus už čaká na nás.